Ahojte ľudia, vítam vás u druhého dielu z tejto hry. Som tu spolu s Probloxom. Ahojte. Už sa mi podarilo zapojiť si aj mikrofónik, nech mi hrajú aj repráky, takže už budete lepšie počuť a ja budem lepšie počuť a môžeme ísť hrať. Akurát mi tu Problox hovoril, že toto mám držať a rovno mi to dá, čo som nevedel. A idem ťažiť. Alebo nie ťaží, ale no. No. Pújk. A jo, fakt je to tak lepšie. Však hovoril som. To nejaká videočka, tak to na to idem. Bye bye. Ste nemôžeš, to si musíš kúpiť hen tam pri loďkách tam. No, takže. Dúfam, že sa nám dneska podarí získať novú lopatku, lebo ak nie, tak budem Ja som smutný. získal najzacnejšiu vec, čo ide na našu získať. No, Dragon School. A už si to predal? Áno. Áno? Tak nič. Malo to hodnotu 200 vecov. 200 a koľko? Ale ľudia, ak sa vám tieto série budú páčiť, tak dajte určite na to série like a odber, ale nedajte prosím. Už nemôžem kopať, dobre? 50 odberateľov a možno live stream aj s Horvátosom a mohli si zahrať, čo napíšete tam na live streamu do Jo. do live chatu. Jo. Ale dávajte aj Probloxovi, lebo neviem, či to teraz hovoril, alebo hovoril o mojom live streame, ale on má 40, takže za chvíľu bude môcť aj on live streamy. Áno? Tak ale aj ten aj mne dávajte. Aj my môžeme potom hrať. Diamond Boot, to má hodnotu 100. 595 iba mám. Tam nová lopatka stojí 413, tam je strašne zašal. Možno mám strašne veľa peňažkov. 1000. Inak dúfam, že sa vám páči môj skino. Som si zmenil z toho Stranger Things na hento. Zrovna to, že mám ten skin, čo máš ty. Takže ho máš. Ty si ho spravil? No dobre, to je jedno. Tak. Predpokladám, či si zobrať loďku, ale asi by to bolo na nič, ale idem pod vodu. To budú asi lepšie. Pok. No. Takže. Probloxy, čo si tu pláveš? To najlepšie môžem. Ja mám Happy Rock. Čo máš? Happy Rock. To je taký šutér a má takú, je taký vysviatý. Chcem už nájsť iba dve veci a mám všetko na tomto ostrove. Čo Ja- je to ako mape? Nestačí už iba jedna vec. Jeden môj kamarát sa joinul. Ktorý zase? Že sa nejoinul hentek. Ne. Čakaj. Iron Pan má. Prečo mi padla Ja aj? viem to, že Fyzia vie kto sa... jeden náš taký kamarát, kvôli ktorému som skončil takzvaný riaditeľný. Ako v škole, ale A za čo? sa joinil. Za čo? Ja mám Golden Broken Chain. Happy Rock. Chceš vidieť ten šutrák? Počkej, že on bude písať naše mená. Pozri na ten šutrák. He is Bude písať naše mená, sa bolím. Kamo, he is happy. Trošku písané. He's lepý. Čo? Lepý. Happy Rock a ja mám. Dobre. Dve veci mi stačia nájsť. Ne, jedna. Ja neviem, kam mám ísť, aby som to získal. Tebe tá Dragon School chýba. No. To je problém. Tá je pekná. Ak tam budeš mať modrý vykričník, tak to je Dragon School. Takže modrý vykričník.
ten v výkričníkach bude modrý, tak tam má Dragon School. Aha. Garantovanú. Hovorí ti to fakt. Kamo, jedna vec. Prosím. A ten výkričník nikdy nebude modrý. Vystačí nájsť už len asi ten Happy Rock, alebo čo. Však Happy Rock si teraz mal. No tak nie, normálny kameň asi, nie? Či čo to je? A nie, takú tú guličku? Jo. To je... To je to, čo je hneď za tou Dragon Schoolkou. Za ňou? Za ňou nič není. Tak jak je Dragon School to fialové, tak tam je to modré. Dobre, však to je ten Happy Rock. Happy Rock. Jo, tak? No. No ale ono sa mi to iba predtým vylepšilo na ten Happy Rock, takže neviem teraz. Čo vypráva? Dobre, dúfam, že teraz to predám a budem mať konečne to na novú lopatičku. Počkej, koľko stojí nová lopata? 1000. Iba? Koľko máš? Ja mám 5000. A to jak môže? Jak nemôžeš mať? Nemôžem. Počkajte ľudia, čo si to overiť? Čakajte. Aha, takže to ne... tak to potom neviem, či to fakt máš. Ja ti trošku... Ten Pocket Chip? Čo? Áno, Pocket Chip. Pocket Chip. Pocket... Neviem, jak si... Pocket Chip. Ja? Ale potrebujem ten Happy Rock. Ja potrebujem, aby si na to už hento. A potrebujem novú lopatu. $800. Kedy mi už padne Happy Rock. Však ty si ho mal, či jak si ho... Čo? Neviem, mne sa to vylepšilo na Happy Rock, tak nám to nepočíta. Počíta. Ne, mne to niekto gýbnul. Jak sa taký volá? To sa taký volá, moboci. Ja mám znova Happy Rock. Sa nedá givovať, ty vole. Zober si ho. Fakt? A neviem, či ti... Furt nezapočítala. Tak mi ho vráť. Dobre. Tak to musím predať, ne? Mám ďalší Happy Rock. Nemáš. Mám. Ľudia. No, prečo to mi započítá ten Happy Rock? Neviem. Čo musím predať, ne? Ne, nemusíš. Ach, ja idem pro Roblox, ty vole. Na kedy povieš svoje meno? Nikdy. Nikdy? Lebo ak povieš ty moje, tak ja poviem tvoje. Ja som sa iba vydal. Takže. Ja to nechcem nejako započítať ten Happy Rock. Musíš ho získať. Ja, kamo, ja mám Golden Trash Bag. A ostatné mám hrozné. Ja už chcem Happy Rock. Teraz by som dostal Golden Happy Rock, ty vole. No už mi daj konečne. Ježiš, ešte 20. No, prosím. Ešte 20. No, som Happy Rock. Soda Cup. Prosím. Ja ho idem očistiť a uvidím koľko mi to dá. Prosím, nech to je niečo dobré. Kámo, ja mám diamondový Soda Cup a vieš koľko mi to dalo? 100. Iba mne sa Soda Cup vždycky premení na 100. Konečne môžem tento diel s čistým svedomím pomenovať, že získal som lepšiu lopatku.
A v čom je lepšia? Možno. No konečne mám happy rock. Ja mám všetky veci. Fakt? Jo. Mňa by zajímalo len, v čom je lepšia tá lopatka. A tu Dragon School si našiel kde? Pod vodou. Pod vodou? Tak prečo mi to nepovieš? Lebo ty si mi nepovedal, že mám nájsť happy rock. Aj to sa nedá hľadať. Že tak. Nemôžem. Dragon School, prosím. Musím získať. Musím tam moderný deti. Soda Cup. Kamo tu sa kto volá Maxo? Tá Max. Ba zajímalo, prečo mám takú divnú pózu, keď hento. Pokrču. Pozrite. Divná póza, úplne som naklonený, taký divný celý. Potom ľudia, keby si chcete pridať Probloxa, tak toto je jeho meno. Futbal 1912. Alebo inak Problox 1912 na Robloxe. No vám to nájde, aj keď si dáte Problox 1912 už to nájde. Jo. Ja už mám plné. Kamo, tá stolička. Keď si chcete pridať do toho Chorvátusa, Tak vám... tak si napíšte neon.skcz. Toto je moje hento. Tento nick. Počkajte. Toto. Dominik SK, bola čo. Si tam nahádzal nejaké random meno, všetko. Aj. Soda Cup. Jo, do každej hry dám meno svojho kamoša. Čo? Že si úplne do každej hry dávaš meno svojho kamoša. Nechápem. Však vieš Dominik SKCZ, to si ti dal svojho kamoša pred meno. Taký Dominik SKCZ, Noob SKCZ. Čo je to? A tvoje username je Dominik SKCZ a to je jeden kamoš. Teda môj bratranec vlastne. To určite. Ale je to jeho kamoša. Áno. A tvoj bratranec Ani. A to zabudni. To môj bratranec Ivo. Tak aj. Ľudia, ak chcete, aby som zajtra natočil Fortnite s Chorvátusom, tak dajte like na toto video a ale mne nie Chorvátusovi. Aj mne. Ja inak furt rozmýšľam ľudia, jak mám spraviť, že by som si natáčal Xbox, lebo ja, keby to viem spraviť, tak to je, viete, ak super, Minecraft môžem hrať všetko, ale neviem, jak to mám spraviť. Tak keby mi nejak napíšete do komentárov, alebo tak, prosím, že nejak to mám spraviť, tak by mi to pomohlo. Ja fakt netuším. Jako? Ja viem. Ty hráš na monitore alebo na telke máš Xbox teraz? No, to je taký telkomonitor. Skôr telka. Kámo, daj mu dva. Máš k tomu ovládať, ako keby jak od telky niečo? No? No tak na tom ovládači nemáš takú červenú bodku? No, to neviem, počkaj. Uj. Jediná červená bodka, ktorá tam je, tak je vypínanie a zapínanie. No nemá. Neviem čo, vieš čo, keď natáčaš normálne hru, tak zapneš Xbox, potom si tam klikneš hento, Čo? máme play kosce, a tam si kliknem také a tam mám spustiť nahrávanie a tam si to viem nahrávať. Hej, čo ja robím? No dobre, ale potom, jak si to preťahnem do tabletu, jak to môžem dať na YouTube. Čo? Tak si stiahneš YouTube na toto. Však to mám, ale tam sa neviem prihlásiť na svoj. Či viem? Vieš. Viem?
Vieš? A potom tam dáš na to video, čo bez hitboxu. Easy. Ja To už... je teraz jedno úplne. Ja už kašlem na túto lokáciu, toho dragona asi nikdy nezískam a idem sa nižšie. To tiež máš spadnúť tú svoju lodičku. To si najprv musíš kúpiť. A koľko stojí, prosím ťa? 100. 100? Áno. No jak sa to buglo, však to už by mala byť tá zóna, kde... Tu a kde bola tá zóna? Zajímavé. Boing! Ja potrebujem tú dragonskú... Klikanie mi tak ide na nervy. Dragon, Mám až na lodičku. Idem preč. prosím. Dragon. Kam ideš? Ja preč. Dovidenia. Načite loďka. Dovidenia. Načite loďka. Co? No počkaj, mne to nedošlo, ale máš mi spodnú, lebo ja som utopil v tejto hlbokej. Neutopíš, ale budeš mať, keď sa ti to dostane na nulu, tak potom jen to. Ťa to začne hitovať. No. A ja si idem kúpiť loďku. Či mám si šetriť 1000 na lepšie potápačské vybavenie? Kašlem na to. Žralo, to tam nejde. To zóna. Kamo, ide po mne žralo. Sherlock? Kamo, to čo je? To čo je? Kamo, mi to začal pípať, toto tlačítko. Kamo, aj tak ti je to na nič, lebo sa pod more aj nedostaneš. Kamo, ja sa chcem nechať zabiť. Pomoc! Taký flower pot. Help me, please. I'm driving the water. Aj, derby. Ne. A čo znamená to tlačítko? Čo znamená to svetelko? Jo, to ti začne pípať, keď keď si niečo prehráti ho loď, napríklad tento damage. Ľudia. A toto sú aj iné Islandy, lebo tu je že napísané, že Starter Island, takže možno tu budú aj iné, vieš? Ja ten žralok zožral. To spravil. Poďme na moju loď, poď na moju loď, poď. Ne. Ja idem si... Kamo, teraz ti to svetielko bliká inak. To svetielko bliká inak, poď sa na to pozrieť. Jakže sapir... Treže... Čo? Štyridsať, ty vole. Golden! Povedal, že snickerska. No je snickerska, tupánka. Po správnosti, reroll. Jakže old pirate
kanon od ča? To nejaká pirátska loď? Ja proste kam idem, kam dojdem, tam dojdem. Je to nejako jedno. Loďka. Ja idem pozerať YouTube. Takže to je takto malá mapa. Čo je? Prečo sa poču tralala? Lebo to je žralok. Nie, že nie. Ten žralok vydáva... Tralala. Prosím, help mi. Ajaj. Ľudia, ak ste nevideli môj najnovší short, že Rivals Knife, tak sa na ňom chodte určite pozrieť, je to najlepší short. Nechoďte, je to najlepší short, ktorý kedy existuje. A ešte v mojom druhom shortu, že mám nový zik, mám nový nožík z Rivals, môžete pozrieť, tam sa vám aj ukáže. Tam budete mať aj kódik na 10 miliónový skin na Assault Rifle. Bla bla bla. A to je kódik, ale to fakt funguje. Jo, a ja ho mám. Ešte sa chodite na môj kanál pozrieť na video Hráme s Korvátusom. Najlepšie video. Sú tam aj efekty, jak som vám hovoril, jak som to video tam bolo, že jak Korvátus hovoril, že poď dole, lebo on tam bol hore v shooting range, a som povedal poď dole a ja tam ten efekt, že ja v moment svedča. A potom som vás tam prankoval, že to je na toto video všetko a ahojte a potom sa tam a neprezrádzaj, však chudáci budú vidieť celé video. Budú vedieť, o čom celé to video je. Ja fakt nezískam toho dragona, že? Straight chillin', playing D&D. I go missing. OMG, then we'll go get something awful major will cut. I got one for it. Bye. Bla bla bla. Bla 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 bla. Goodbye. Tuavava. Ticho. Čakaj, to stiším ho, lebo mi vadí. Tak, dobre. Inak by ma zaujímalo, kto si kupuje prázdne kelinky od sody. Coca-Cola, Espuma, Plum. Bing! Jak má získať to Dragon Head? Abo to držu. Who are you? Bye. Buď ticho. Max Carson. Ty vole. Volume up. Chichon fe bu pivo.
Inak poradte mi, kde mám, potom v komentároch mi poradte, prosím, kde mám získať ten kanón, lebo sa mi fakt nechce. Ten questík tu má celú dobu. Takže, trashback. Trashback. Chyba. Takže, merchant. I want to my baby. Ja. Dig. No dobre, koľko už natáčame? 25 minút, jej. Tak viete čo ľudia, asi ahojte a vidíme sa u ďalšieho videa, ahoj.